bombery a holé lepky vymenili za obleky a niektorých sme si dokonca zvolili do parlamentu. Slovenskí neonacisti dnes používajú umiernenejší jazyk a nebujú sa na ulici, no čo je ich skutočným cieľom? Ako je možné, že právnik Puškár, ktorý je obvinený z vraždy Daniela Tupého, tak dobre a dlho maskoval svoju minulosť? A čo môžeme očakávať od súdneho procesu s najznámejším slovenským neonacistom Marianom Magátom? Pýtať sa budem politológa a odborníka na extrémizmus Pavla Struhára. Som Julia Zelenková a toto je 24 podcast. Pán Struhar, ďakujem, že ste prišli do nášho štúdia. Vítajte u nás. Ďakujem za pozvanie. Dobrý deň. No, prekvapilo vás, keď policia po toľkých rokoch vlastne z vraždy obvinila právnika Puškára a vrátila sa vlastne k svojmu pôvodnému scenáru, teda že vrátila sa k tomu, že to mohol byť niekto z prostredia neonacistickej slovenskej scény a z prostredia povedzme športových chuligánov? Určite to prekvapilo do istej miery, pretože chýbalo pár rokov a ten trestný čím bol premočaný. A v zásade v tom momente, ako to presunuli z tej pôvodnej verzie, že to boli neonacisti k verzii, že to bolo po svete, to trošku strátilo aj takú spoločenskú dôležitosť, čo je pre spoločnosť a pre nejaké zdravie spoločnosti, pre nejaké hodnoty dôležité. Takže z tohto pohľadu to prekvapilo, ale ak registrujem medializované vystúpenia prezidia policajného zboru alebo vedenia NAKY, ktoré deklarovalo, že na tento prípad nezabudlo a že chcú sa mu venovať pre pretože ho nevnímajú ako prípad sám o sebe, ale nejaký symbol a v podstate, že im ide o nejaké hodnoty myšlienky, tak vtedy už naznačovali, že pravdepodobne vynakladajú dostatok prostriedkov a podpory pre vyšetrovateľov, aby tento prípad došetrili a aby našli podozrivých, ktorí by následne teda išli pred súd. To, že to bolo tak presmerované vlastne smerom k tým piťovcom, možno za tým hľadáte nejaký zámer alebo skutočne mohlo ísť o nejakú chybnú stopu. Môže byť, že kto sa tam snažil nejakých ľudí možno chrániť v tom prostredí, keďže vieme, že jeden z tých svetkov potom aj v polícii pracoval a podobne, že tam mohli byť aj nejaké kontakty. Vtedy to boli veľmi mladí ľudia, čiže pravdepodobne skôr tých rodičia, ak mali kontakty, mali nejaké kontakty. Ťažko povedať, samozrejme aj s touto stopou sa treba zaoberať. Na druhej strane ja si myslím, že častokrát aj tí vyšetrovateľia, aj spoločnosť pracuje s tým, aká je verejná mienka, aký je aj spoločenský dopýdavý povedzme si tak, že častokrát tie extrémistické trestné činy alebo nenávisné trestné činy nie sú spoločnosti tak citlivo vnímané, že keď sa začal hovoriť viac o mafii, ľuďom to dávalo väčší zmysel, ľahšie to príjmali a možno, že sa cítili aj v tom komfortnejšie, že tu nehrozí nejaká spoločenská hrozba zo strany pravicového extrémizmu a nenávisti a radšej prijali tú inú verziu, čo teda mohlo potom motivovať aj tých ľudí, ktorí vyšetrovali a tí, ktorí okolo toho, v tom fungovali, tak to mohlo ich motivovať k tomu, že sa odklonili od tej pôvodnej stopy. Takže mohol tam byť aj zámer, mohol to byť ten kontext spoločenský, ktorý v podstate nie príliš nahrával tým vysvetleniam, že by to mohli byť nejakí pravicovi extrémisti, že by sme tu nejaký zásadný problém s extrémistami mali a že by nám ohrozovali spoločnosť. Vy ste to meno poznali? Adama Puškára už v minulosti, on obhajoval napríklad Jaroslava Pagáča, takzvaného rýborná neonacistického speváka. Hovorilo vám niečo pred týmto meno? pred tým obvinením. Ja som ho práve že registroval len v prípade ako obhajcu, práve reborna. Aj keď z toho nemôžno robiť nejaké závery, pretože advokát ešte teda neznamená, že musí pochádzať z toho istého prostredia. A keď tam aj nejaká konzultácia, nejaké poradenstvo prebieha, predpokladám, že v rámci tejto scény prebieha skôr neformálne, neoficiálne a nie na verejnosti, ja som Adama Puškara predtým neregistroval v rámci scény. Určite sa neangažoval v politike, čo je celkom zaujímavé, pretože s jeho profilom a vzdelaním by bol určite cennou posilou pre rôzne politické krajine, pravicové politické strany alebo občianské združenia, ale týmto smerom sa nevydal a neregistrujem ho, priznám sa, ani cez rôzne antifašistické zoskupenia, ktoré monitorovali pravicových extrém extrémistov nebol tou hlavnou postavou v tom prostredí. Ako si môžeme vysvetliť, že vlastne dostal previerku NBU na stupeň prísne tajné? Ja rozumiem, že v tom čase nemuseli nejako mať informácie o tom, že by mohol byť podozrivý z vraždy, ale minimálne mohli mať informácie o tom, že sympatizoval s takýmito hnutiami a že sa pohyboval ako mladík za študentských čias v takýchto spolkoch, ktoré, ako hovoria aj viacerí svetkovia, mali v záľube proste priznať to Tyršovo nábrežie alebo niekam inám a pobyť sa s ľuďmi? Neviem presne, ako prebiehala previerka, či tam niekto zlyhal alebo kde sa stal problém, ale podľa môjho názoru práve to, že sa pohyboval v týchto kruhoch a že bol pomerne aktívny v tom čase, v týchto skupinách, tak je určite dôvod na to, aby tú previerku nedostal. Takže do istej miery je to prekvapujúce. Znova, môže to byť práve ten spoločenský kontext, ktorý do istej miery práve tieto aktivity a tieto myšlienky zľahčoval, bagatelizoval. Nezdalo sa to možno pre nich taký zásadný problém, aby tú previerku nedostal. Ale keď sa na to pozrieme spätne a keď sa pozrieme z hľadiska ohrozenia demokracie, tak určite to, že Niekto, niekto sa stretáva, s, či už s futbalovými chuligánmi, alebo jednoducho v nejakej partii, ktorá je založená na nasilí a e, ilegálnych aktivitách, tak je to dôvod, prečo by tú previerku dostať nemal. Ako je prepojené vlastne to prostredie tých športových chuligánov, väčšinou teda futbalových e, s neonacistickou scénou? E... Znamená to, že čo chuligán to neonacista alebo ťažko sa to dá takto povedať? Určite nie, e, závisí od mesta, závisí od chuligánskej skupiny, alebo teda nejakého toho gengu, ktorý pôsobí. Sú chuligánske skupiny, ktoré sú vyslovene a politické, ktoré nechcú mať dočinenia nič so žiadnou ideológiou. Sú chuligánske skupiny, ktoré by sme dokonca mohli označiť ako antifašistické alebo lavicové. Ale v prostredí Bratislavy tamto prepojenie medzi krajine pravicovým prostredím a futbalovými chuligánmi je prítomné dlhodobo. Netaja sa tým takže tamto prepojenie je, ten dôvod je možno často o tom, že sú to ľudia, ktorí majú spoločné záujmy, spoločný životný štýl, to znamená bojové športy, estetizácia násilia alebo násilie samotné. Čo znamená estetizácia násilia, povedzte? Napríklad, že dávajú najavo nabonok oblečením alebo plagátmi alebo pokrikmi agresiu. Hej, to znamená, že uh, jednak to môžu byť, uh, môžu to byť rôzne plagaty s bojovníkmi, hej, alebo teda rôzne banery s bojovníkmi. Môžu to byť napríklad rovnošaty alebo v podstate nejaké také oblečenia, prejavy, ktoré zbudzujú strach uh, na verejnosti. Dokonca futbaloví chuligáni na Slovensku v jednom čase, keď to bolo modné, tak chodili po Bratislave a uh, tancovali na tvrdú hudbu medzi ľuďmi, hej. To znamená, že tam prišlo 100 chuligánov uh, do nakupného centra a tam odrazu si pustili hudbu cez reproduktor a začali tam tancovať hej? a v maskách, kuklach. Čo u ľudí samozrejme zbudilo ten strach. Mm -hmm. Bolo to dosť agresívne, ľudia nevedeli, čo sa deje a ich to bavilo. Takže to sú práve tie veci, ktoré ktoré prepájajú tieto scény, aby som tam potom určite pridal aj organizovaný zločin do istej miery, futbalový chuligáni, neonacistické prostredie a organizovaný zločin, plus žiaľ, čo ma mrzí, najmä aj bojové športy. To znamená, že keď niekto robí bojové športy, tak nemá častokrát v určitom prostredí až tak ďaleko k futbalovým chuligánom alebo potom k neonacistickej scéne. A závisí to, o ktoré bojové športy? Lebo karate si človek predstaví tak, že to aj prepojené možno s nejakou myslovou koncentráciou a podobne. Či... Áno, asi, asi, určite závisí. Ono netreba v tomto zovšeobecňovať, treba byť opatrný, ale vidíme napríklad, že vo veľa mestách to môžu byť boxery, môžu to byť MMA bojovníci, ktorí stačí, že tam máte vedenie, ktoré sympatizuje s takýmito skupinami alebo s ideológiami a hnutiami a častokrát vie na tú cestu potom viesť aj tých mladších zverencov. Takže ono to častokrát je o ľudskom faktore, ale znova, je tam ten spoločný menovateľ, to je tá oblúba v násilí, že jednoducho autorita, disciplína, poriadok, to sú presne tie hodnoty, ktoré spájajú či už tých chuligánov, ktorí aj keď sa nám to tak nezdá, ale oni častokrát majú svoje pravidlá toho vzájomného boja, je to skutočne častokrát veľmi premyslené a veľmi férové medzi nimi, ale to násilie je tam prítomné a všetky tie tie znaky, ktoré spájajú, či už ľudí z ulice, pravicových extrémistov alebo teda chuligánov, častokrát aj organizovaných zločin na bojové športy. To ma zaujalo, že tí chuligáni majú pravidlá, možno medzi sebou o tom vedia, ale asi keď ste nejaký rodič, niekedy sa možno aj bojíte to dieťa zobrať na futbalový štadión, lebo neviete, čo vás tam čaká. Čiže to je všetko nejaký rituál, ktorý má svoje pravidlá, len my o tom nevieme, áno, ako vonkajší pozorovatelia. Áno, je vec, ktorá sa deje na štadiónoch a tá častokrát sa niekdy, niekedy vymkne spod kontroly a je taká spontána. A potom sú rôzne aktivity týchto skupín mimo štadiónu, kde sa dohovárajú na vzájomných bitkách, niekde ďaleko od mesta, od polície a bez niekoho, kto by ich mohol vyrušiť a tam presne ferovo si dajú pravidlá, že teraz sa idú pobiť navzájom na minútu 5 piati proti 5 a prebehne boj, podajú si ruky a idú domov. Tam vidieť práve to, že to nasilie je pre nich dôležité, ale že vedia to robiť aj ferovo medzi sebou. ale samozrejme, že na tých štádioch to niekedy vyzerá inak, že niekedy tie pravidlá neplatia a niekedy sa týmto nedá riadiť. Takže ono je to veľmi, veľmi pestré a závisí samozrejme znova od situácie, od kontextu od ľudí konkrétnych, ktorí na tom štadióne sú, prišli. Dokonca to od takých maličkostí závisí ako od uh, alkoholu. Či sa predáva, nepredáva, či mali možnosť sa uh, občerstviť alkoholom alebo nie. No, je toto, ako hovoríte, že sa chodia byť aj niekde za mesto, bolo aj toto možno súčasťou... Tej vraždy Daniela Tupého, ako spomíname, že tej skupiny sa po Bratislave chodili jednoducho pobyť a mohla to byť vec, ktorá sa jednoducho vymkla spod kontroly. Ja teraz nebudem hovoriť o tom, či to pán Puškar urobil alebo nie, na to sú súdy, ale minimálne vieme o tom, že tá skupina tam bola a že k nejakému násiliu došlo. Áno, toto je výborný postrek. V podstate to tak fungovalo aj v minulosti, že chodili tieto skupiny po meste a napadali svojich nepriateľov, alebo sa trénovali na týchto nepriateľoch, ale vtedy to bolo skutočne skôr o tom, že napadali nevinných ľudí, ktorí neboli to dohodnuté bitky, neboli obidve strany vysporiadané s tým, že sa idú pobiť. Takže toto v minulosti fungovalo, ale bolo to ešte v čase, keď tá taká subkultúra, tá pravicová extremistická ešte bola taká súdržnejšia, že skutočne to pre tých ľudí predstavovalo nejaký životný štýl. Tí ľudia mali spoločné záujmy, mali spoločnú hudbu alebo hudbu, ktorú teda zdieľali, mali aktivity bola tam veľká jednota tej skupiny Súdržnosť solidarita čo sa potom postupne vytrácalo a teraz, keď vidíme tie útoky v súčasnosti e, nenavistné, tak tie sú skôr e, tie sú skôr mm, prejavom osamelých vlkov, ako to nazývame, alebo jednotlivcov, ktorí už nemajú také pevné miesto v nejakej organizované alebo menej organizovanej skupine, kde by fungovali tieto vnútorné mechanizmy ako solidarita, súdržnosť jednotná a tak ďalej. Ale zrejme budú niekým inšpirovaní. Je to práve internet, to prostredie, kde vedia momentálne nachádzať inšpiráciu? Určite áno a práve ten internet, ten internet ich aj trošku odťahol od tej subkultúry alebo od tej skupiny, ktorej fungovali naši pravicoví extrémisti v 90. rokoch. On ich trochu teda odťahol od toho spoločného stretávania sa na ulici. Ale zároveň im teda otvoril svet, to znamená, že až tak úsmevne niekedy znie, keď si sledujeme, že ako, aké myšlienky alebo aké správanie mali či už skinheadi alebo pankači po 89., keď naraz sa prehodil režim a oni začali objavovať, že čo je vlastne ich ideológia, čo je ich subkultúra, tak vtedy sa hľadali a nemali informácie z, z vonkajšieho sveta, len tak postupne prichádzali a v súčasnosti si ten mladý človek otvorí internet a môže sa inšpirovať tým, čo sa deje v Spojených štátoch amerických alebo v Austrálii, má k tomu dostatok materiálu, či už obrazového alebo textového a má oveľa, oveľa ľahšie sa dokáže zradikalizovať a byť manipulovaný. No a vy vravíte, že napríklad nachádzajú inšpiráciu v tom, čo sa deje v Spojených štátoch alebo v Austrálii. Na druhej strane, keď čítame tie diskusie, tí ľudia sú častokrát naklonení napríklad teraz počas tejto vojny Rusku. Nebie sa to tak troška, že berem si aj z Ameriky berem si aj z Ruska. Zároveň možno nadávam na tú Ameriku, ale pritom tam je vznik k sklanu a podobné veci, že už to ako keby stratilo nejaké také hranice odkiaľ pokiaľ, alebo všetko sa im to mieša jedno s druhým. Ja som sa počas výskumu naučil to, že že niekedy netreba hľadať nejaký mechanizmus alebo nejakú konzistenciu k tomu, ako sa správajú pravicoví extrémisti alebo ľudia z týchto skupín, lebo častokrát skutočne v ich názoroch dochádza až k protirečeniu a ohľadne slovence, slovenskej scény dokonca samotní prívrženci pravicových extrémizmov upozorňovali na to, že pozor, slovenská scéna sa bolševizuje. Pričom bolševici alebo proste komunisti boli vždy najväčší nepriatelia pravicových extrémizmov, však to už vychádza vlastne z histórie a z nacistického Nemecka. Uh, takže už sa upozorňovali na to, že pozor, že vlastne prečo my, krajina pravica, sa orientujeme na Rusko, keď my by sme vlastne mali byť od nich čo najďalej, pretože to je proti nášmu nejakému národno-socialistickému ideálu. Takže z tohto pohľadu je to veľmi pestré na Slovensku, neexistuje zhoda ale z môjho pohľadu tí, ktorí skutočne tú tému študujú a, a netreba to stereotypizovať v tom pravicovom, pro, extrémne pravicovom prostredí alebo prostredí pravicového extrémizmu je veľmi veľa vzdelaných ľudí, sčítaných ľudí, inteligentných ľudí, tak tí práve si na to dávajú pozor a tí si študuje detailne a pre nich je možno práve bližšie to americké prostredie, práve kvôli tomu, že tam fungujú tie nové, moderné trendy v neonacistickom myslení ako Rusko. Alebo v podstate nejaká podpora ruskej agresie, ktorú častokrát dokonca oni sami označujú za nefér, pretože narúša... Ukrajinu ako suverénny štát a oni ako nacionalisti predsa musia brániť právo každého štátu na seba určenie. Takže je to skutočne veľmi pestré v rámci tejto scény a častokrát, častokrát sa takto lišia, či už aj futbaloví chuligi, ani tí že niektorí podporujú Ukrajinu, niektorí podporujú Rusko a aj teda ľudia na ulici, aj v politickej scéne. No vravíte, že v... V Spojených štátoch sú nejaké úplne nové trendy. Aké sú tie najnovšie trendy, ktoré k nám možno ešte neprišli ne, ne alebo iba pomaly prichádzajú z tejto oblasti? Uh, Hovorilo sa o tom akceleracionizme. to znamená, že v podstate nejakým spôsobom poštuchnúť tú spoločnosť k tomu, aby si uvedomovala ten problém oslabenia bielej rasy alebo tej bielej myšlienky. Ale inak toto tu už aj na Slovensku bolo aj v minulosti od nejakého 2010. roku sa určité skupiny snažili tú národno-socialistickú myšlienku a ten boj nejakým spôsobom pošťuknúť k tomu, aby sa do toho zapojila aj verejnosť. Možno toto je dôležité, lebo ešte do toho roku 2010, možno 2005, um, tí neonacisti si tak medzi sebou hovorili, aký bolo potrebné zmeniť ten svet a čo treba robiť. Chodili na koncerty, utvrdzovali sa v tých myšlienkach, boli tam nejaké prednášky, ale v zásade verejnosť o tom ani nevedela. A potom nastal ten postup, že uh, začali hovoriť o tom, že však my, keď chceme niečo dosiahnuť, my musíme tú verejnosť presvedčiť o našich myšlienkach. Keď nie politikov, tak aspoň spoločnosť presvedčí, že toto je správna cesta urobiť všetko preto, aby to nejakým spôsobom bolo úspešné. A toto je možno ten trend, ktorý prichádza aj zo Spojených štátov amerických, že nejakým spôsobom tie témy spôsobom viac prezentovať medzi ľuďmi, počúvať tých ľudí, že čo ich reálne trápi, lebo vy keď im budete rozprávať o tom, že Adolf Hitler a jeho politika, tak to ľudí nezaujíma, ale zase keď to prepojíte na súčasnosť, na nejaké otázky, ktoré ich reálne trápia, ako napríklad v Spojených štátoch imigrácia z Mexika, alebo v podstate spolužite týchto menšín, alebo v podstate z ich pohľadu oslabovanie bielých na úkor černochov USA, hoci to tak fakticky nie je, ale oni to tak cítia, že nejakým spôsobom tými rôznymi iniciatívami sú oslabovaní. Tak toto je vec, ktorá na tých ľudí zaberá a týmto si môžu získať tú podporu spoločnosti. Už nebudú to tí, ktorí sú nejakým spôsobom pre spoločnosť nepriateľní, vyholení, násilnícky agresívni huvati, ale už sa, sú to ľudia, ktorí tie myšlenky prezentujú slušne, slušne sú oblečení v oblekoch áno. a jednoducho získajú si postupne takto podporu spoločnosti. Čo u nás sú to napríklad aj tie chlebové témy, zdražovanie a podobne, áno. Je to to, že sme videli, ako chodili pomáhať ľudia okolo Mariana Kotlebu napríklad pri záplavách a podobne. Hej, že toto je nejaký ten spôsob, ako tých ľudí osloviť. To bol výborný spôsob a <kým> veľa našich predstaviteľov, či už občiansky združenia politických strán hľadali inšpirácie v zlat pri Zlatom úsvite. Zlatý úsvit je politická strana v Grécku, ktorá bola medzi tým rozpustená, neonacistická. A oni napríklad takto pomáhali ľuďom na uliciach ako, samozrejme, že pomáhali len tým, ktorí boli Gréci, samozrejme nikomu inému, pretože uh, museli si chrániť práve tie svoje myšlienky a hodnoty, ale bol tam ten silný sociálny rozmer. Je, alebo bola teda vražda Daniela Tupeho to, čo zmenilo pohľad orgánov činných trestnom konaní na, vlastne na tú problematiku neonacizmu? Lebo my keď sme tu mali vraždu Anastázie Balážovej alebo Maria Gorala, ono to vlastne skončilo veľmi nízkymi trestmi. Vlastne sa to ani nebralo ako vražda, bolo to posudzované ako keby ubliženie na zdraví s následkom smrti. Treba povedať, že to boli Romovia, čiže ani v majoritnej spoločnosti to nevyvolalo až takú odozvu, ale ja si to pamätám, vtedy som tiež bola študentka, keď zavražili Daniela Tupého, tak robili sa aj také rôzne pochody a spomienkové nejaké stretnutia. Mhm. To je presne to, čo ste spomenuli, ste veľmi dobre zdôraznili. Samozrejme, že isté opatrenia prišli už v roku 2000-2001 zo so strany policie práve v práve po vražde Anastázie Balažovej. Robili sa rôzne razie na koncerty, ktoré usporadovali tieto skupiny. Hoci sa dovtedy vedelo o tých koncertoch, sa to tak prehliadalo trošku, tak odrazu sa robili aj razie a už tam bola zvýšená aktivita policajných zložiek. Ale áno až pri vražde Daniela Tupého si mnoho ľudí aj na Slovensku vedomilo, že však v podstate to je jeden z nás. Častokrát tých Romov trošku tak vyčlenovali alebo v podstate sa nevedeli s nimi tak identifikovať. Tu už tá identifikácia bola ľahšia. Takže si to tak tí ľudia vnímali, že aha, to je jeden z nás, to sa môže stať aj mne. A bol tam oveľa väčší spoločenský tlak akokoľvek si myslím, že tie reálne zmeny prišli až po roku 2016, keď sa do parlamentu dostala strana ľudová strana naše Slovensko a najmä potom tie inštitucionálne zmeny, ktoré viedli k tomu, že trestné činy extrémizmu začala riešiť špeciálna prokurátora a špecializovaný trestný súd a NACA. Hej, že to bol presne ten moment, kedy bolo vidieť, že nie len, že dávajú tomu prioritu politici, ale zároveň, že aj v tých uh, orgánoch činných konaní sa naši ľudia, ktorí vyslovene sa venovali len tejto problematike a boli oveľa tvrdší pri odhalovaní no, trestných činov extrémizmu. No teraz si už títo predstavitelia dávajú oveľa väčší pozor. Čo môžeme od toho vývoja očakávať? Ešte viac ľudí, ktorí sympatizujú s týmto hnutím možno v politike, nielen lokálnej, ale aj celoštátnej. A prečo sa zrazu z týchto hnutí už stáva mainstream pomaly? Mm -hmm. Od roku približne 2010 sa táto scéna, ktorá dovtedy bola slabo organizovaná a ani nemali záujem o politiku, od roku 2010 sa postupne sa politizuje začal vlastne s tým Marian Kotleba, ktorý aj na svoju kandidátku pozval veľmi veľa členov z ulice, ktorí boli známi pre, pre nás, pre expertov alebo pre antifašistické skupiny. Vtedy sa ukázalo, že toto je spôsob práve ako presadzovať tie myšlienky, že toto je cesta, ktorá je efektívna a dokonca sa s ňou zmierili aj ľudia, ktorí dovtedy boli práve, práve silní v tej ulici, ktorí skôr... Uh, chceli bojovať na ulici, chceli skôr robiť možno také výdržnosti a také aktivity. Uh, takže toto je cesta a zdá sa, že inak to nebude, že už ten návrat späť na ulicu už nebude taký jednoduchý a pre tieto skupiny a pre týchto ľudí. Takže ja predpokladám, že toto je posun s tým, že väčšinou sa stáva, že tieto politické strany, ktoré majú nejakú neonacistickú minulosť alebo teda nejaké pravicové extremistické myšlienky, tak oni postupne chtiac nechtiac umierňujú. Či už tlakom verejnosti, či už tlakom legislatívy alebo rôzneho nastavenia, ktoré tu máme že to je možno tá pozitívna vec, že umierňujú. Na druhej strane tá negatívna vec je, že častokrát otvárajú témy a ponúkajú interpretácie, ktoré sú pre ľudí mm, veľmi priateľné a pozitívne. A keďže to vidia aj mainstreamové strany, tak ich postupne preberajú. To znamená, že ten negatívny jav je, že tá spoločnosť potom trošku viac sa posúva smerom k tým krajným myšlienkám. To umierňovanie je len na vonok, alebo sa tie vrany, hrany obrusujú aj vnútri, teda povedia si, že tam až do tohto nechoďme, to už by asi neprešlo. Ja si myslím, že môj osobný postoj je, že je to na vonok, že tí ľudia vnútri si žijú ten svoj svet, z ktorého ťažko sa vystupuje a majú tie svoje myšlienky, ale uvedomujú si, že jednak na verejnosti s tým nepresadia. A druhá vec je, že ak by to aj robili a oni sa naučili za tie roky pohybovať sa na hrane, zákona, že ak by prestúpili trošku, tak, tak by to viedlo k zrušeniu tej strany, alebo k vineniu vedúcich predstaviteľov, čo sme videli pri Marianovi Kotlebovi. To znamená, že tie strany si to veľmi dobre zrátajú, ja nevidím do ich hláv, ale moja skúsenosť hovorí, že častokrát, častokrát si to v sebe tú nenávisť e, si nechávajú, len ju teda inak e, na vonok prezentujú. A tí ich voliči to cítia, že tú nenávisť si nechávajú, ale je pre nich priateľnejšie, keď vidia, že tento pán teraz v obleku pôsobí tak solidne, však nie je to hamba ho voliť alebo sa ho zastávať nejakým spôsobom? Podľa mňa závisí. Čas voličov, ktorý... No napríklad by som začal tak, že čas pravicových extrémistov voľbama nepríde pretože nesúhlasia s tým systémom a môže tam byť hoci kde proste sú oni tam Úplne antisystémoví. Hey, úplne to sú tí takí pravoverní, by som povedal. No a potom je tam určite nejaké jadro, ktoré o nich vie, že asi hrajú nejakú hru, ale že sú tí, ktorí veria tej myšlienke stále a že sa ju snažia presadiť. Um, ale keď sme to pozerali na preferenčných hlasov, napríklad pre Rastia Rogela, hej, lebo Rastia Rogela poznajú pra pravdepodobne len tí ľudia, ktorí sa v tej scéne pohybujú, tak v podstate on dostal, myslím, že v tých voľbách 2016 nejakých 4,5 tisíc preferenčných hlasov. To by som označil za také tvrdé jadro tejto mm -hmm. scény, ktoré boli tú stranu, ale zase by som bol veľmi opatrný veľa voličov týchto strán nepochádza určite z takéhoto extremistického prostredia, aj keď sú im možno bližšie nejaké radikálne názory, ale určite by som nepovedal, že by im vyhovovalo nejaké šírenie nenávisti alebo že by sa úplne vedeli stotožniť s nejakými agresívnymi prejavmi na ulici, trebárs, alebo s nejakými radikálnymi opatreniami, ako napríklad Marian Magad navrhoval pracovné tábory alebo tak ďalej. No Marian Magad je, dá sa povedať, asi taká stará garda v tomto smere. On je momentálne vlastne súdený na špecializovanom Tresnom trestnom súde v Pezinku. Tieto mesiace s ním prebieha súdny proces. On je človek, ktorý vlastne tie svoje názory tak povedať, komunikuje otvorene, neskryva sa za nich, vydal knihu Židokracia. Tá obžaloba na ňo má viac ako 44 bodov. Týka sa vlastne toho, že velebi Adolfa Hitlera považuje ho za skvelého ekonóma, dobrého človeka a vlastne gro tých jeho videí, tých postov, ktoré zverejňuje alebo šeruje, sa vlastne týka toho, že spochybňuje ako keby holokaust. On vyzerá až ako keby posadnutý touto témou. Čo my vlastne vieme o Marianovi Magatovi, okrem toho, že je vlastne zástupcom toho tvrdého jadra, je to asi také jedno z najznámejších z miest tejto scény. Mm -hmm. Áno, je veľmi zanietený, je presvedčený. Práve to je ten človek, ktorý neuhne práve v tých myšlienkách a neumierni sa. Maximálne sa možno umierenia nejaké verejné prejavy, ak by to bolo potrebné, ale vidieť v jeho prípade, že ani to sa mu nechce príliš. Ja, čo by som ešte zdôraznil pri ňom, že on stal pri skupine Vzdorky Suce, akčná skupina Vzdorky Suce, pri založení tejto skupiny a potom predstavoval také kvázi nejaké politické krídlo alebo bol nejaký hovorca tejto skupiny. Bola to polovojenská skupina Nakisúcia, ktorá mimochodom spolupracovala pri organizácii pochodu proti islamizácii v 2015, kde veľmi veľa tých demonstrujúcich zaujali, pretože presne mali rovnaké oblečenie, bola tam disciplína, bola tam autorita, bol tam ten prejav tej jednoty, to je presne čo napríklad mladým imponuje. A on vlastne viedol túto skupinu, je autoritom pre týchto ľudí, podľa mojich vedomostí, mojich poznatkov, tak je v rámci týchto skupín aj veľmi obľúbený, že ho považujú za veľmi príjemného v tej, v tej jeho komunite. No a samozrejme, nechcem to povedať tak ľudovo, ale hrá to na intelektuála, to znamená, že presne venuje sa ako keby vedecký problematike holokaustu, spochybňovaniu holokaustu a v Tejto otázke je sčítaný samozrejme z tých svojich zdrojov a z tých svojich prúdov a trošku sa tým pádom odkláňa možno od väčšiny takých tých, ako sme to v minulosti nazývali, agroskins, takých pouličných vytržníkov, ktorí sa išli len pobiť, ale že sa snažil tomu neonacistickému hnutiu dať možno nejaký taký, taký základ, taký intelektuálnejší alebo v podstate vychovávať ako keby tých, tých svojich, svojich alebo teda následovníkov alebo teda sympatizantov a vzdelávať ich v týchto otázkach. No aký on mal ale reálny výtlak, pretože vidíme, že on sa pokúšal stať aj Žilinským županom, to sa mu nepodarilo, on neprešiel ani na kandidátke do parlamentu z čísla 88. Je to naozaj inšpirácia len pre nejakú úzkú skupinu toho tvrdého jadra, skutočne patrí už do tej starej éry, alebo sa z neho môže stať, ja neviem, ak by ho odsúdili, čo ešte nevieme, ako to dopadne, nejakým novodobým mučeníkom, alebo už vlastne je to iba taká nejaká marginalizovaná postava v týchto... Časoch. Áno, na ňom je veľmi zaujímavé, že on mal politické ambície a tam presne ako som spomínal, že, že niektorí tí neonacisti vycítili, že tá politická cesta je ten spôsob, ako prezentovať tie myšlienky, tak on bol jeden z tých predstaviteľov, že síce bol z ulice, ako keby, ale postupne videl, že tá politická cesta je, je veľmi uh, efektívna ale nepodarilo sa mu to doteraz nejakým spôsobom zaujať. On bol za dobré s Marianom Kotlebom, potom nie, potom zase áno. To znamená, že dokonca bol schopný obetovať aj možno nejaké tie osobné antipatie alebo teda určité nezhody práve s politickou stranou LSNS, aby bol úspešným politikom a napriek tomu sa mu to nepodarilo. Takže z tohto pohľadu si myslím, že už možno, že aj on na to rezignoval a vybral sa tou cestou takou, že si vydáva knižky, ako samozrejme ovplyvňuje tých svojich sympatizantov, chce mať nejaké slovo v tej scéne, ale zdá sa, že už nemá až taký záujem v podstate ísť za každú cenu do tej politiky, čo sa samozrejme môže zmeniť, pretože to závisí na tom, ako vyhodnotí situáciu. Ale myslím si, že aj orgány činné v trestnom konaní a súdy robia dosť preto, aby... Práve takíto ľudia ďalej sa už tej politickej, na politickej scéne neobjavovali, hej, že, im, že im kladú prekažky na to, aby, aby boli v tej politickej scéne. Z tohto uhla pohľadu bojujeme, alebo Slovensko bojuje dostatočne s takýmito ľuďmi, keď sa porovnáme to, že tento je na súde a ďalší sú v parlamente? No to je práve otázka, uh, videli sme tie procesy, ktoré sa na Slovensku v tejto veci viedli. Vieme, že zrušenie ľudovej strany naše Slovensko bolo neúspešné. Akokoľvek, aj keď bolo úspešné, ukázalo sa práve teraz, že sa vždy nájde potom nejaká alternatíva, ktorá, ktorá sa ponúka tým ľuďom. Takže neviem, či by to bolo riešenie, ktoré, ktoré by úplne, úplne fungovalo. Ale zase na druhej strane, keď sme videli, že Marian Kotleba bol odsudený pravoplatne za prejavovanie sympatík k no, totalitným hnutiam a hnutiam smerujúcim potlačením ľudských práv, tak sa zdá, že, že v tejto veci sa niečo robí a že toto je možno cesta isté z týchto jednotlivcov. Marian Magad je druhý príklad, Milan Mazurek je ďalší príklad, takže ono Ten sa... Je ale opäť v parlamente. Je opäť v parlamente, hej, ale uh, ono, to, ono to ani možno inak nejde, že jednoducho našťastie uh, ten štát je v tomto tiež limitovaný, že nemôže, nemôže robiť, čo chce, len preto, že má nejaké myšlenky a nejaké hodnoty. Takže ono, je to možno v poriadku, že tam v tom parlamente sedí a e, zároveň tie organične trestno konanie majú ďalšie možnosti v prípade, že ten zákon bude porušovať, ho stíhať a potom súdy odsúdiť. Takže ono je to dobré, že to v tejto spoločnosti tak máme nastavené aj keď samozrejme niekedy nás to hnevá, že a najmä nás, expertov, ktorí my vidíme, máme naštudovaní tých ľudí, ich myšlenky a ich prejavy, že, že oni patria k určitej skupine, ktorá potlača demokraciu ľudské práva ale vieme, že, že to právo niekedy sa na to pozera inak. Hej? Že jednoducho, že ten právny pohľad je niekedy trošku iný, a, ale tak to je, tak je to nastavené a tak to možno má byť. Konec koncov súdy skonštatovali aj to, že je v poriadku aj Ondreja Ďuricu nazývať pojmom neonacista, keďže <laughs> pôsobil v kapele, ktorej pôsobil a mal názory, aké mal. Čiže to by sme možno mohli spomenúť ako ďalšiu takúto postavu. V čom urobil Marian Kotleba chybu, tak povediať, že mu ľudia, ktorých prinesol na svojej kandidátke postupne podchádzali a vytvorili republiku. Bol už nemoderný alebo neprinašal tie témy? Nebol dostatočne trendy oblečený, keď si ho porovnáme s pánmi v oblekoch teraz a podobne? V čom podľa vás on, na čom on stratil a na čom práve republika získala? Jedna vec, ktorá sa týka krajne pravicovej scény na Slovensku, ale nielen na Slovensku, je, že tieto zo skupenia fungujú na vodcovskom princípe. To znamená na jednom silnom uh, mužovi, ako bol napríklad Marian Kotleba. A ono to funguje dovtedy, kým sa tí pod ním s tým zmieria. Hej. Uh, Marian Magát sa s tým nezmieril, odišiel. Jakub Krabak sa s tým nezmieril, odišiel. Uh, Uhrik tiež už stratil trpezlivosť a teda neboli naplnené jeho ambície, ktoré mal, tak odišiel. Takže to je taký jeden dôvod, ktorý si myslím, že určite závažil v tej krajine pravicovej scéne. A nie len v nej, ale v nej špecificky ten vodcovský princíp je veľmi dôležitý a častokrát to vedie k rozkolu tej strany. No a samozrejme keď Milan Uhrík s ostatnými, teda svojimi ľuďmi, ktorými odišli, čítal tú situáciu, tak videl, že, že tej strane škodí neustále obviňovanie z extrémizmu a neustále vlastne to obviňovanie z potlačenia ľudských práv a z rasizmu a tak ďalej. A pre neho najvýhodnejšie bolo práve to, že sa toho zbavil, že tých ľudí označil, že s nimi už my nič nemáme, že oni to niekedy preháňali práve s tými ich prejavmi a my teraz sme niekde inde. Takže toto bol určite aj ďalší dôvod. Ale tam do istej miery možno za tým môže byť práve aj tá snaha, či už generálne prokurátory alebo orgánov činných trestno konaní, ktorí sa ako keby na Lasana sa zabesili a snažili sa teda tú stranu zrušiť, tak to možno posunulo práve týchto odídencov, aby tú stranu rozbili vytvorili si vlast. Môžeme nejaký súboj alfa samcov očakávať aj v strane republika potom neskôr? Ja si myslím, že áno. Ako vždy, vždy, sa to môže nejakým spôsobom takto vyprofilovať. Uvidíme, že kto v tej strane získa silnejšiu pozíciu nápadami Milan Mazurek, neviem do akej miery on bude mať ambície, ako bude, ako bude spolupracovať s Milanom Uhríkom, ale myslím si, že to, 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 z tej histórie na Slovensku týchto politických strán sa ukazuje, že je to veľmi pravdepodobné. Do akej strany, do akej miery je reálne, že strana Republika by po voľbách nielenže sa dostala do parlamentu, ale že by mohla byť súčasťou vládnej koalície. Spolu s Robertom Ficom napríklad, ktorý sa vočiním nikdy ne neohradil, napriek tomu, že teda tvrdí, že má v úcte SNP a boj proti fašizmu. Áno, to sú myšlenky, ktoré ja nepopieram, že ich môžu mať v srdci, ale potom je tam tá politická realita, to zloženie, tá snaha zložiť vládu bude a tá chuť, tá túžba zložiť vládu bude pravdepodobne silnejšia ako nejaké ideály, ktoré majú v srdci. Takže ja si to viem reálne predstaviť, že k tomu príde. Viem si predstaviť, že voliči Smeru a sympatizanti to budú akceptovať, že nebudú proti tomu tak vyslovene protestovať. Povedia, že to s Hitlerom už nemá nič spoločné? Alebo ako? Uh, budú sa to snažiť uh, nejakým spôsobom obhajiť. Z môjho pohľadu ja som takto vnímal častokrát vyjadrovanie aj Moniky Beňovej, ktorá na jednej strane sa veľmi vyhraňovala proti akejkoľvek spolupráci, smeru uh, s týmito stranami, ale uh, keď k nej nejako došlo k tej spolupráci, tak uh, tam došlo potom z jej strany k vyhýbavým odpovediam a k nejakému zmiereniu. Neviem. Myslím si, že postupne aj ten smer tých voličov pripravil na to, že ak by sa to aj stalo, tak to nie je až taký vážny problém, ako by bol problém toho, že sem prídu nejakí soroščaví ľudia alebo globalisti, alebo neviem kto. Takže oni toto vlastne musia urobiť a musíme, musíme to nejakým spôsobom akceptovať. Takže myslím si, že nie je tam prekažka, prečo by to smer neurobil. Čiže smer, republika, SNS, táto kombinácia je úplne podľa vás reálna? Teoreticky to tak môže byť, uvidí sa po voľbách, len teda ja si vo všeobecnosti myslím, že pre smer to nebude, keď bude skladať vládu, nebude to taká veľká prekažka že by radšej zostal v opozícii a dal priestor niekomu inému, len kvôli tomu, že republika sa zdá byť, teda, že vychádza z nejakého pravicovo-extremistického prostredia. Neviem si reálne predstaviť, že by k tomu došlo, že by takto argumentovala, že by sa radšej strana smer, že by sa stiala do opozície. Vy často pracujete aj s mladými ľuďmi. Keď čítame tie príbehy niektorých bývalých neonacistov, že sa zmenili a teraz robia osvetu, je to reálne? Môže sa aj naozaj tvrdý neonacista polepšiť, tak povedať a pochopiť, čo je v tom nesprávne a naozaj možno pomáhať, otvárať oči ostatným, v čom je e, táto ideológia nebezpečná? Veľmi zriedka. Vidíme to častokrát, že sú také postavy, ktoré sú potom náležite aj prezentované a Uh, ja som nie zase taký optimistický, že by k tej zmene mohlo dôjsť a dokonca k takej radikálnej. Samozrejme, že časť tých neonacistov, čas ľudí z tohto prostredia sa časom umierni, príde rodina, prídu iné starosti a tak ďalej. Ale čo si všimám vo svojom prostredí, tak uh, oni sú takí akože latentní, oni sú tak pozadí pripravení a keď sa uh, objaví nejaká nová téma, ako bola napríklad migračná kríza, ktorá potom už teda ohrozuje ich deti, ich ženy a tak ďalej, tak tedy sa znova zmobilizujú a to, to svoje nastavenie, ktoré majú obnovia po viacerých rokoch. Takže ja by som skôr nepovedal, že tí ľudia sa otáčajú, samozrejme, sú také pri prípady, ale je to veľmi ťažké, pretože tým treba si uvedomiť, že tí ľudia majú uh, svoje okolie, ktoré častokrát je spojené s tými názormi, keď už aj nie s tou organizáciou, ale už s tými názormi, s tým uh, pohľadom na svet, na spoločnosť, že čo je správne, čo je nesprávne. A jednoducho z toho nevystúpite zo dňa na deň, pretože sa v tom sociálnom prostredí každodenne pohybujete. Takže skôr by som povedal, že tí ľudia mladí potom na to zabudnú, lebo majú iné aktivity ale zase tam môže byť nejaká iskierka, nejaký impuls, aby sa znova zmobilizovali, či už to môžu byť teda, ako som povedal, migračná kríza, opatrenia proti covidu, alebo aj vojna na Ukrajine. To sú všetky tie spúšťače, ktoré môžu zase tých ľudí znova dostať do, do tej scény, alebo teda e, prezentácii ich myšlenok. Ešte možno na záver troška pesimistický vhľad, ale možno budete mať iný názor. Čaká nás po týchto voľbách septembrových obdobie temna? Je to možné? že všetky tie pudy vlastne znova ožijú. Vravíte, že už asi bytky na uliciach nebudú, ale možno nejaké zbrojenie proti cudzincom, LGBTI a podobne? Mhm. Áno, predpokladám, že bytky na uliciach nebudú. Čoho sa teda obávam viac, že sa nám trošku ešte viac bude posúvať tá mainstreamová alebo teda ten hlavný prúd politickej scény k nejakým radikálnejším názorom. To sa môže stať. Čiže sa ešte smer viac radikálny. Môže byť, Ej, to, to pozorujeme, že jednoducho, aj keď smer to nazýva nejakou svojou vlastnou cestou, ale častokrát tie prejavy sú fakt, že na ak nie je za hranou, čo už si teda všímajú aj sociálni demokrati v Európskom parlamente, takže to nie je len v podstate nejaký postreh slovenských, slovenských predstaviteľov alebo analytikov novinárov, ale už sa tým zaoberá v podstate aj zahraničie. A čo sa možno bojím trošku viac, že ako sme spomínali, že tí mladí ľudia častokrát už sa neorganizujú v tých skupinách, už nechodia von na tú ulicu, ale sú na internete, že toto môže byť výzva do budúcna, že budú ľudia, ktorí sa budú potichu radikalizovať do takej miery, že nebudú, nebude schopných ich ani nejakým spôsobom príliš zachytiť a budú nám tu pachať trestné činy ako osamelí vlci. Či už to bola zamocka. A, alebo v podstate tu, do istej miery aj na obchodnej ulici, keď bol napadnutý cudzinec. Takže to budú možno také prejavy jednotlivcov, ale ktoré budú možno ešte viac, viac pre spoločnosť zničujúce ako nejaké poličné bytky mladých výtržníkov. A no, boli ostávala držať si si palca, aby to tak nebolo. I keď neviem, do akej mery držanie si palcov reálne môže pomôcť. Ja vám ďakujem, že ste prišli, že ste si, si na nás našli čas. Rozprávala som sa s politologom Pavlom Struhárom. Ďakujem za pozvanie. Dovidenia.